som cítil, že som bol stvorený k niečomu neobyčajnému. Na tomto pero. Na mieste nezáleží. Hrdinské činy nepotrebujú operetné kulisy. Už dochol pes. Prichádza vás prezidentom a jeho sprievodom. Prezidenti lietajú lietadlo. A je svoj špeciál. Náš prezident je skromný. Chce sa priblížiť k ľudu. Cestuje so svojou ženou aj so svojimi deťmi vlakom. A jeho deti majú so sebou svoje deti. Ide celá politická rodina. Prezidentom Hortho sa stal tajným členom fundamentalistickej sekty. Teroristi položili bombu na horný koniec nástupiska, presne sem. Tu je bomba? Dozvedel som sa o bombe v staničnom bufete od opitého teroristu. Pane Bože, tu je bomba! Zostáva málo času. Núdzová linka polície obsadená. Musím konať. Len tak, ako som vo svojich očistených topánkach. Skočím na bombu a prikryjem ju vlastným telom. Vlak so škripotom brzdí, ale už je neskoro. Rúti sa na mňa ležiaceho na bombe. Strašný naraz. Vlak mi prešiel cez nohy a ťahá ma so sebou. Pevne držím bombu. Núdzová linka polície obsadená. Musím konať. Len tak, ako som vo svojich očistených topánkach. Skočím na bombu a prikryjem ju vlastným telom. Vlak so škripotom brzdí, ale už je neskoro. Rúti sa na mňa ležiaceho na bombe. Strašný naraz. Vlak mi prešiel cez nohy a ťahá ma so sebou. Pevne držím bombu. Strácam vedomie. Keď sa prebudím a skláňa sa nado mnou tvár, dôverne známa z predvolebných billboardov. Prezident osobne mi prišiel poďakovať za záchranu svojho života a života svojej rodiny. Bomba našťastie nevybuchla, pretože opitý terorista zle prepojil kontakty. Pod pazuchou drží moje nohy v očistených topánkach.